Zaslúženého ocenenia sa v minulom a v tomto roku dostalo 70-ročnej plochej dráhe v Žarnovici a tradičnej zlatej prilbe SNP s jej 60. ročníkom. Spomenuté boli nežijúce osobnosti, ktoré Žarnovickú plochu dráhu budovali, organizovali a aktívne pretekali. Symbolického ocenenia sa dostalo žijúcim bývalým funkcionárom a pretekárom. Televízia Panoráma pritom nechýbala a aj v našej relácii sa k uvedenej problematike vrátime. Máme pripravený záznam zo Zlatej prilby Slovenského národného povstania z roku 1986. Vedúcej výpravy Československa je Jaroslav Červinka. Autofokus. Štartové číslo 1, majster športu Antonín Kasper. Ďalším pretekárom je štartové číslo 5, Pavel Tannhauser. Štartové číslo 9, Lubomír Vízek. Štartové číslo 14, Petr Vandírek. Štartové číslo 16, majster Slovenska Dušan Moravec. Ako náhradníci sú štartové číslo 17, Jozef Belica. A štartové číslo 18, Vladimír Tomka. Vážení športoví priatelia, naše podujatie je príspevkom k oslavám slávnych augustových dní z roku 1944, kedy náš už povstal v národno-oslobodzovaciemu boju svojej vlasti. Toto hnutie vyvrcholilo oslobodením Československa, na ktorom má najväčšiu zásluhu slávna sovietská armáda a pokrokové sily z ďalších povstania účastníci dnešného preteku 23. ročníka si udalosti z tohoto obdobia pripomenú položením venca k pomníku hladným hrdinom na námestí Slovenského národného povstania v Žarnovici. Tohoto spomienkového akcie sa zúčastnia Ilan Matko, tajomník AMK, majster športu Antonín Kasper, majster Slovenskej socialistickej republiky Dušan Morávek za doprovoditeľ. Thank you.
Propagácii 23. ročníka Zlatej prilby Slovenského národného povstania v roku 1986 boli za najväčších favoritov považovaní československí reprezentanti Kasper Vandírek Jedek, Talian Kastaňa a Dorian z Maďarska a Rakúšan Šacer. Traja poslední nakoniec pre zranenia a zdravotné problémy ale neštartovali. Ďalší neplánovaný zásah urobilo počasie. Krátky, ale výdatný lejak dvakrát prerušil podujatie a poznačil jeho športovú hodnotu. Program pretekov inak doplňalo koncertovanie skupiny Siluety a vystúpenie kinológov. Favorizovaná trojica z Rudej hviezdy Praha nesklamala. Najlepším zahraničným pretekárom sa stal Sándor Tiháni z Maďarska a doplnil štartovné pole finálovej jazdy. Už na jej začiatku rozhodol o obhajobe prvenstva Kasper pred Vandírkom a Jedekom. Tiháni finále prepád nedokončil. Zo Žarnovice štartovali Dušan Morávek, Pavol Tonhauser, ako náhradníci Jozef Belica a Vladimír Tomka. Tomka do pretekov nezasiahol. Belica bol v 17. jazde do poslednej zákruty druhý, potom spadol a nebodoval ani v ďalšej jazde pre poruchu. Morávek s Tonhauserom nazbierali po 8 bodov a boli klasifikovaní na 8. a 9. mieste. Tonhauser štartoval predtým už dvakrát vo finále a obsadil dvakrát 3. miesto. Dušan Morávek v prezentovaných pretekoch bol najprv trikrát tretí. Bojoval ďalej, v ťažkých podmienkach predbiehal súperov, aby jednu jazdu vyhral a nakoniec pridal 2. miesto. Počas celej kariéry bol najlepší z tých, ktorým vytúžené finále Zlatej prilby nebolo súdené. Už pri premiére v roku 1984 obsadil 5. miesto. V roku 1985 boli od neho lepší len Kasper, Štancl a Jedek. 11 rovnakých bodov ako on mal ešte Tiháni. Morávek Tiháni ho pritom v 18. jazde porazil. Napriek tomu sa musela ísť dodatková jazda, tu vyhral maďarský pretekár a brána Depa sa pred Dušanom po druhýkrát zavrela.
Moráveková športová kariéra je ohraničená rokmi 1977 a 1988. Bol trikrát majstrom Slovenska a pevnou súčasťou ligového družstva počas viacročných bojov o extraligu a nakoniec aj v nej. V roku 1982 ako náhradník zasiahol do finálových bojov majstrovstiev Československa jednotlivcov. Napriek trvalému pobytu v cudzine pravidelne prichádza na významné podujatia v Žarnovici. Ja ďakujem doktorovi Gregerovi za krátky komentár a členom klubu prajeme, aby vyspieval Bohuslav Polsko, 12. Jasek Hendrik Polsko, 14. Andírek Petr Československo a jednotka Antonín Kasper Československo.
Karnoviča, potom je... Kancena je Sriebrné venie, Kristálová váza a Darkový kurz. Tretia cena je Zelené venie, Malá kristálová váza a Darkový kurz. Čo? Máš to rejšť?